Vážení posluchači a diváci, vítejte u dalšího dílu TravelCon podcastu, který natáčíme v průběhu konference TravelCon 2024, odborné konference cestovního ruchu z Českých Budějovic. Jsme na výstavišti České Budějovice, a to v improvizovaném studiu, tady v obytném voze od půjčovny Tři lamy. A se mnou u mikrofonu sedí Denisa Višňovská. Dobrý den. Pekný deň. Denisa je tvůrce obsahu a plant-based influencerka z Bratislavy, která se aktivně prezentuje na TikToku, Instagramu a YouTube. Je známá svými humornými videi, originálně propojuje módu s poznáváním nových míst. V loňském roce byla jednou z účastnic marketingové kampaně 6x5 z jižních Čech a časopisem Forbes byla zařazena na seznam top influencerů Slovenska za rok 2022 a 2023. To je jeden úspěch za druhým. Ďakujem. Deniso, úspěchy na sociálních sítích. Máte sledovaná videa. Ta videa jsou často humorná, často propojují různé věci. Jaký je ten recept? Recept na obsah a být úspěšný na sociálních sítích? Moje najväčšie know-how, ktoré bude možno pre ľudí vtipné, pretože to je jedno slovo a je to pocit. Čiže ja do príspevkov sa snažím preniesť nejakým spôsobom pocit, niečo, čo si možno spájajú so svojím detstvom, spájajú si to so svojou rodinou, spájajú si to s niečím príjemným. Čiže na základe toho sa vždy odrážam a hlavne vytváram príspevky tak, čo by sa mne páčilo, čo ja sama by som vyhľadávala, čo je podľa mňa jeden z ďalších dôležitých pilierov, na ktoré sa treba pozerať, vytvárať príspevky, ktoré my sami by sme chceli konzumovať. Jasné, že nezaujímam 100% ľudí, vždy sa bude páčiť niekomu niečo úplne iné, ale každý jeden obsah si dokáže nájsť toho svojho sledujúceho odoberateľa, čiže netreba s tým strácať čas a treba začať naozaj dnes, aj keď ja som toľkokrát počula, to už nerob, to už sa neoplatí, to už ani nechod do toho. Ja som napríklad rozbehla práve ten spomínaný YouTube, dokonca len nedávno, ledva rok dozadu v máji. Rozbehla som ho za doslova 2,5 mesiaca, kedy som vybehla na úžasné čísla, kedy mi zabrali shortsy, ktoré sú možno ešte teraz také, akože ľudia ani to nepovažujú za niečo zaujímavé, ale naozaj pomáhajú veľkým videám, ktoré mi naozaj nakopávajú, pomáhajú mi tomu engagementu, čiže naozaj sa s tým dá stále pracovať, stále sa dá prerazať, či je to na Instagrame, či na TikToku, či na YouTube. A k tomu YouTube by som ešte potom podotkla, že som tam vyrastla vďaka starým videám. Čiže naozaj tí konzumenti na tých sociálnych sieťach sú vždy iní. Nie je možné, že človek tam, akože jasné, že sa tam nájdú podobní ľudia, ale jednoducho naozaj na každú platformu, keď človek príde, tak tam je vždy iný konzument, vždy to zachytí toho iného sledovateľa a ja som naozaj dokázala zo starých videí, ktoré už videl Instagram aj TikTok, vybehnúť aj na YouTube a ľudia si to tam našli, obľúbili si to tam a čakajú presne na tie dni, kedy vydám nové video alebo kedy vydám nejaký shorts, čiže naozaj moja veľká rada je, že by ľudia nemali si povedať, že to už sa nedá, to už som zmeškal, nie je to pravda, stále sa vždy dá. Takže recyklace toho starého obsahu. Funguje to. Normálně to funguje. To je dobrá zpráva, možná i nejenom pro tvůrce, ale i třeba pro destinační manažery, kteří pracují se svým obsahem v rámci té destinace a kteří nás pravděpodobně teď poslouchají, protože TravelCon je o cestovním ruchu a o managementu cestovního ruchu mimo jiné. Takže to je možná dobrá rada. Vezměte starý obsah a použijte ho na dalších sociálních sítích. Určite a kľudne by som nie že kopírovala ten istý starý obsah, ale snažila sa nejakú tú myšlienku alebo nejaký ten bod, ktorý zaujal tých ľudí v minulosti, preniesť zase do niečoho nového, do nejakého nového trendu. Čiže dá sa to přetočiť stejnou myšlenku pro tú danú platformu. A inakším spôsobom a dokonca aj na tú istú. Naozaj, keď to človek dokáže poňať a pretvoriť ten nápad zase do niečoho iného. Niekedy naozaj sa môžeme inšpirovať z vlastných videí. Ja sa tak veľakrát inšpirujem, lebo naozaj tvoriť neustále ten pravidelný tvoriť ten pravidelný content je niekedy ťažké, čiže naozaj niekedy sa môžeme inšpirovať vlastnými videami a pretvoriť nejakú myšlienku do niečoho nového a tí ľudia možno to aj ohodnotia zase inak, lepšie, možno si to niektorí nepamätajú a plno ľudí, niektorí zabudnú, niektorí si pamätajú a niektorí to vôbec nevideli. Takže nemuseli by sme sa báť niekedy siahnuť aj po niečom, čo už fungovalo v minulosti. Tak díky za recept. My jsme na úvod zmínili zapojení v projektu 6x5. Byla to marketingová kampaň Jihočeské centrály cestovního ruchu, která je i pořadatelem tady konference TravelCon.
Ta kampaň byla poměrně úspěšná, spočívala vlastně v tom, že 6 tvůrců obsahu se postupně střídalo celý měsíc v destinaci a celý týden jste tvořili vlastně obsah. Vyjížděli jste po jižních Čechách, navštěvovali jste různá místa. Jak se vám líbil tento formát vlastně spolupráce? Protože to bylo o spolupráci vlastně s jižními Čechami. Bylo to něco nového? Za mňa to bolo niečo nové, čo ma veľmi potešilo, keď mi táto ponuka prišla na mail. Aj som sa jej veľmi potešila, pretože ja osobne Česko a Južné Čechy veľmi obľúbujem. Som tu už tretíkrát a tretíkrát to tu idem objavovať, ako keby som tu bola prvýkrát. Vždy mám preto nadšenie, že sem idem. Ten koncept bol pre mňa nový, zaujímavý a ako ja z pohľadu ako toho influencera som ešte niečo také nezažila. Pre mňa samú to bolo niečo nové. Ja sama som ako keby baštila ten program, ktorý som tým ľuďom v podstate natáčala a vďaka aj tomuto konceptu si myslím, že sa mi to cestovanie v tej našej krajine aj vo vašej celkovo rozbehlo a viac ľudí siaha po takomto koncepte a tie destinácie, ako aj u nás na Slovensku máme Horehronie, Liptov, tak ma zavolali, či by som aj u nich niečo podobne urobila, či by som neodprezentovala aj ten náš kraj u nás. Čiže naozaj si myslím, že ste odštartovali veľmi zaujímavú etapu cestovania a spojenia influencera s cestovaním v danej destinácii. Vám to nakoplo vlastně jako novou oblast, tak to je super. Zmínila jste, že jste tu po třetí. Já prozradím, že Denisa teď bude na Budějovicku v podstatě objevovat různá místa, také kavárny, protože kavárny a káva v Budějovicích je od loňska jedno z témat naší kampaně, tak vás vyšleme do terénu, abyste prozkoumala a zdokumentovala. Já se rovnou zeptám, jak reagovali na tu kampaň vlastně vaši uživatelé, nejenom ti klienti, kteří vás oslovili, ale právě ti konzumenti vašeho obsahu, ti nejdůležitější, pro koho vlastně natáčíte ten obsah. Ta reakce byla pozitivní? Přijali to dobře? Bola veľmi pozitívna a musím povedať, že cestovanie je jednou z najjednoduchších spoluprác, aká môže byť, pretože cestujeme skoro všetci. Povedzme si, že takí naši základní influenceri, kedysi boli naši rodičia, ktorí nám z dovolenky ukázali 1800 fotiek, kde boli. A my to vlastne teraz robíme takisto, len to ukazujeme širšiemu publiku. Čiže už je to niečo, čo už kedysi bolo a robilo sa to v menších skupinách. Čiže to cestovanie je naozaj veľmi prirodzené, ľudia to vôbec neberú ako reklamu. Niekedy, aj keď ja veľa cestujem práve že aj sama za seba, niekedy možno aj tie moje vlastné cestovateľské plány, ktoré si sama zaplatím, berú ako spoluprácu, pritom nie sú. Čiže naozaj je to prirodzené. Ja sama som milovala ten program, užívala som si každú jednu minútu v Južných Čechách. Mali sme naozaj krásne pripravený celý program, stretla som úžasných milých ľudí, cítila som sa doslova ako doma. Privítali ma vo svojich domovoch, naučila som sa napríklad robiť hrnček z hliny, čo bolo pre mňa naozaj krásny zážitok. A ľudia videli a cítili v tom tú prirodzenosť, že to nebolo hrané, nebolo to nejak nastajlované, že len tu sa postavím a niečo odprezentujem, ale naozaj som si to užívala ako ten turista. A to veľakrát aj často odporúčam ľuďom, že nech nezabúdajú byť turistami aj vo vlastných mestách, pretože to je veľmi dôležité, že niekedy zabudáme na tú krásu a nemusí byť len v našom meste, ale veľakrát v tej našej krajine. Že my aj ako Slováci sme veľakrát takí skeptickí voči našemu Slovensku, že povieme, že tam nechoďte, tam je nuda. Není tu nuda, proste máme nádhernú prírodu, vy máte nádhernú prírodu, máme nádhernú kultúru, máme krásne mesta, máme veľmi dobrého jedla, takže ľudia by nemali zabúdať na to prezentovať hlavne aj našu krajinu, aj vo svete, pretože svet si to cení, oni to robia voči svojim krajinám a my na to zabúdame a veľakrát podceňujeme to krásno, čo máme u nás. Tohle možná trošku ovlivnil covid, protože lidé, jak nemohli vyjíždět do zahraničí, tak se vraceli k té domovské krajině nebo k cestování po Čechách, po Slovensku, doma v rámci těch hranic. A vlastně zjistili, že je tady spousta věcí, co objevovat. Tak to nám taky pomohlo vlastně v rámci domácího trhu. My jsme se tady v minulých epizodách bavili o tom, že pořád pro Čechy jsou největším klientem Češi. Takže ono to vlastně tak jako vypovídá i z těch statistik, že Češi umí cestovat po Čechách, což je super. A ten covid to hodně naklonil, protože vlastně jsme měli příležitost v těch rozvolněných letech ukázat, co v Čechách máme a že se dá cestovat, nemusíme jezdit jenom Chorvatsko a Egypt. Takže ideální pro nás, jako pro manažery z cestovního ruchu. Vaše spolupráce, my jsme zmiňovali, že jako pracujete s různými
spoluprácemi se značkami. Cestování je trochu novinka. Co je taková běžná spolupráce pro vás? Pre mňa najbežnejšia spolupráca je nejaký produkt. Ja to tak každému tak vysvetľujem, že ja som veľmi ťažký oriešok, pretože naozaj svoje spolupráce vyberám dôsledne, naozaj sú to veci, ktoré používam. Nie je to niečo, čo by som nepoznala. Ak to náhodou je niečo, čo nepoznám, tak si to najprv odskúšam. Takisto som sa rozhodla a už dávno to bol môj cieľ nebrať veľa spoluprác. Stále tvoriť ako keby čo najviac toho voľného svojho obsahu, aby tí ľudia sa tam cítili dobre, aby tam boli prečo ma začali sledovať a nie kvôli tým produktom, alebo že držím pri tvári nejaký krémik a zase im o 5 minút niečo odporúčam. Čiže ja som sa napríklad eliminovala na to, že naozaj pre mňa je ideálny počet 2 spolupráce na mesiac, čo možno pre niektorého influencera bude zaražajúce, že som to teraz povedala, že si povie, že to je málo, ale mne osobne to veľmi stačí, pretože rada chcem tvoriť na YouTube, chcem tam tvoriť voľný obsah, veľakrát je to človek musí prispôsobiť tú spoluprácu tomu danému produktu a veľakrát to môže ovplyvniť tú tvorbu, čo nemusí mať dobrú výpovednú hodnotu pre tých sledovateľov. Čiže dôležité je podľa mňa vytvárať stále ten voľný obsah. Takisto aj to odporúčam pre klientov, ktorí majú svoje sociálne siete a majú tam akože nejakú tú svoju značku, aby stále tvorili aj nejaký ten jednoduchý, voľný, vtipný content. Nemusí byť v zásade vtipný, ale aby bol proste voľný, aby tí ľudia našli tam niečo, čo ich obohatí, čo im dá informáciu, že to je podľa mňa jedna z dôležitých vecí, že tí ľudia prichádzajú na tie sociálne siete sa odreagovať, ale radi sa aj niečo naučia. A to je dôležité, aby sme im odovzdávali nejakú hodnotu a nedávali im iba nejakú planú fotku alebo nejaké videjko, ktoré im vyslovene zobere zo života čas a nedá im nič. Čiže tie spolupráce sú výhoda pre tých influencerov, ale nemusia byť, pretože to môže byť ako keby ten krátkodobý pád, keď to ten človek, ktorý vybehne, nevie ukorigovať, využije tú situáciu, síce akože môžem to vyslovene na držovku povedať, že zarobí na tom, ale ten jeho akože zostup a pád bude veľmi rýchly a neostane na tej akože v tej branži dlho. Čo napríklad mne sa podarilo už od roku 2016, fungujem na sociálnych sieťach. Ja som sa v roku 2020 rozhodla trošku obmeniť ten content, čo je napríklad zaujímavé, že ja som sa skôr venovala móde a stále som sa v tom držala, v tých dokonalých fotkách, v tých krásnych vejúcich šatách, každý deň som dávala nový príspevok s módou, aj keď som sa snažila akože kombinovať väčšinou jeden nejaký produkt alebo teda nejakú sukňu viackrát na viacej spôsobov, ale jednoducho asi to nebolo ono, bolo toho veľa, ľudia si to vedeli nájsť na Pintereste, ľudia to videli u ďalších tisícoch ľuďoch a keď prišiel COVID, tak jednoducho akože no čo budem hovoriť, proste je COVID a budem ľuďom ukazovať, že ako sa majú obliekať, to sa jednoducho nedalo, takže som musela tie sociálne siete nejakým spôsobom pretvoriť. Kúsok predtým som začala aj tvoriť TikTok, ktorý mi rozbehol také tie videá vtipné, o ktorých na Slovensku, alebo teda ľudia veľmi nevedeli. Ja som mala také ako keby 2 tváre na sociálnych sieťach. Na jednom som bola tá modná, ako keby, nechcem povedať ikona, lebo to je veľmi akože takého slovo, ktoré asi si nemôžem povedať, ale skôr som sa snažila tú módu nejako v nej edukovať, učiť ľudí. A na tom TikToku som bola tá zábavná tvár a v roku 2022, keď sa bohužiaľ na Ukrajine začala vojna, tak som si povedala, že už asi je na čase trošku ten content úplne zmeniť a vtedy som začala tvoriť vtipné videá, pretože ja som sa ocitla sama v depresiách z toho, čo na nás každý deň vyskakovalo, vyslovene u nás za hranicami doslova a bolo mi až komické a nechutné, aby som začala riešiť, že či si dám sukňu s topom alebo sukňu s blúzkou a povedala som si, že videá je niečo, čo som vždy chcela robiť. Chcela som byť herečkou, tak som herečkou na svojich sociálnych sieťach a začala som viac a viac tvoriť, pretvárať nejaké rodinné situácie, ktoré sú reálne založené na reálnych situáciách z môjho života alebo čo som odsledovala od ľudí. Staviam tie videá naozaj na denných bežných veciach, ktoré sa medzi partnermi dejú a nájdeme sa naozaj v tom všetci. To je tá emócia, ktorú som spomínala hneď na začiatku. A jednoducho tie videá začali zaberať. Pre mňa to bolo odreagovanie, ako sa dostať z toho kolobehu vojny, korony, problémov, politika, že naozaj toho na ľudí v poslednej dobe vyskakovalo veľa, to si môžeme akože priznať, že aj u vás, aj u nás je to, alebo celkovo vo svete je to teraz trošičku náročnejšie vstrebávať tie informácie a pre mňa to bolo nejaký
únik od reality, ktorý ma dostal tam, akože doslova tam, kde som dnes a môžem vďačiť za to rozhodnutie, že som si povedala, že zmením sa, že ten risk som vyskúšala, niečo, čo som robila a fungovalo. Nefungovalo tak dobre, ako to funguje teraz, ale riskla som to a urobila som úplne niečo nové, čo na Slovensku nikto nerobí, alebo nerobil a hlavne nie ženy. Povedzme si, že väčšinou muži sú takí tí zábavní a muži väčšinou tvoria tú zábavnú stránku a muži vytvárali tie videá. A ja som si povedala, že prečo by nemohla byť žena vtipná, prečo by si zo seba nemohla urobiť srandu a ukázať aj iným ženám, že nemusíme brať život tak vážne a že naozaj sme v tom spolu všetky. Ale hlavne si nájdu, akože myslím si, že nájdu sa tam aj tí muži, že nie je to úplne že čisto ženský koncept, že naozaj prichádzajú aj muži, ale väčšinou sú to ženy, ktoré vás sledujú a ktoré sa prídu zabaviť a pochvália. A čo sa teším, že v tejto dobe, kedy niekedy na tých sociálnych sieťach je aj ako keby taká tá šikana, by som to mohla nazvať. Aj veľakrát žena proti žene niečo povie, tak ja mám naozaj komunitu ľudí, ktorí už si zvykli za veľmi dlhú dobu, trvalo to naozaj niekoľko rokov, kým si zvykli, že mala som tie videnia aj z počiatku, veľké, ale až teraz cítim, ako vedia na mňa, reagujú na mňa, ako konzumujú ten obsah, ako naň reagujú, že naozaj tie reakcie sú akoby, že už sa poznáme, vedia, kto som, vedia, čo som, vedia, čo mám rada a naozaj akože roky trvá, kým sa človek k tomuto nejakým spôsobom dostane a nájde si tú komunitu ľudí a bude to fungovať tak, ako to funguje. Plný preslov som mala. Vtipná videa. Áno. Podstatná část tvorby. Áno. Kde hledáte inspiraci. Trošku to tady zaznělo, ano. jsou to situace ze života. Dá se to na tom stavět pořád, nebo jak je to složité vůbec, jako hledat tu inspiraci, co udělám, abych vlastně udělal tak vtipný scénář a ty videa vaše jsou dost často opravdu jako bomby, úderné, velice rychlé, ta palba, prostě ta kadence tam je. Jak to probíhá? Jak probíhá ten proces té tvorby scénáře u vás? No ono je to veľmi zložité a ja sama si veľakrát hovorím, že ja už neviem, či o týždeň vymyslím nové video, že to už sa nedá, lebo ja to naozaj robím od roku 2022. Čiže už sú to fakt 2 roky, čo sústavne pridávam 2-krát v týždni vtipné video a takisto aj nejaké vlogy a nejaké iné výstupy. Ono fakt sa naozaj stále dá čerpať zo života. Vždy sa z človeku niečo stane. Teda minimálne ja mám asi taký blbý život alebo náhodu, že mne vždy príde do života niečo, s čím sa môžem ako keby vyplakať v úvodzovkách v tom vtipnom videu a ľuďom to predniesť na tej tácke v tom vtipnom podaní. Čiže väčšinou to funguje tak, že idem po ulici, vidím niečo, trkne mi to, zapíšem do telefónu, nahrám si hlasovku, nejakú prvotnú myšlienku, s ktorou potom viem pracovať. Čiže u mňa to funguje tak, že ja mám zošit, kde mám asi 150 druhov nápadov, že introvert versus extrovert. Muž toto, žena tamto, rodinná dovolenka, rodina, keď príde navštíviť do nemocnice. To som ešte natočila, ale mám v pláne. Čiže naozaj akože mám veľmi veľa bodov, veľa bodov, myšlienok, ktoré, ja to veľakrát hovorím, že ľudia sa ma pýtajú, že kde na to chodíš? Ja hovorím, že veľakrát vyjdem zo záchodu a vykriknem, napadlo mi video, poď počuj, čo som vymyslela, že priateľovi to kričím zo záchodu, že proste naozaj tá myšlienka príde kedykoľvek, treba ju zapísať. A to je ďalšia dôležitá vec, takisto treba si svoje nápady zapísať, lebo nikdy nevieme, kedy to príde a čo môže nás vystreliť niekam do toho vesmíru, to nazývam, že niekam do tých výšin a naozaj to môže u tých ľudí zabrať a zarezonovať v dobrom slova zmysle. Potom nasleduje tá tvorba toho scenáru. Reálne si píšem scenár. Čiže niekedy sedím na scenárom aj 5-6 hodín. Že naozaj minulé leto bolo pre mňa trošičku... Ja mám rada, čo robím. Je to rôznorodé, je to zaujímavé, ale minulé leto som sa dostala do takého stereotypu, že ja som svoje leto presedela nad scenármi. Lebo som jednoducho nedokázala, ja jednoducho vypublikujem video stredu a nedeľu. Proste tí ľudia si na to zvykli, ja to beriem ako keby to je televízia. Čiže ja im chcem za to, že ma sledujú a za to, že konzumujú ten koncept, teda ten content a ja môžem to mať aj ako svoju ďalšiu prácu. Ja sa za to ďakujem takýmto spôsobom, že pre nich stále vytváram ten voľný obsah a stále to tam nájdu. Čiže veľakrát som sa dostala do situácie, kedy som sedela v lete v krásnym počasí, všetci dávali storky z niekde od vody a ja som sedela nad scenárom a mne nedokázalo nič napadnúť. Že prídu naozaj aj situácie, kedy to nejde. A veľakrát musím povedať, že je to aj trošku cítiť potom na tom videu. Nie je to
akože, že by to video vôbec nešlo, alebo že by to bol prepadák, ale môže tam byť trošku ten rozdiel v tej silenosti, by som to nazvala. Čiže pre mňa je najdôležitejšie myšlienka. Čiže mne, keď niečo nápadne, ja to musím zapísať. A potom už sedím a listujem takto v zošitoch a čítam si tie nápady. Toto. A ako náhle mi niečo, že zabliskne v hlave, tak toto je tá vec, ktorou idem pracovať a premyslím si, ako by to mohlo vyzerať, na základe čoho to chcem postaviť, čo bude ako keby zmysel toho videa, aký bude koniec, čo bude pointa. Už sa mi začínajú vytvárať nejaké dialógy medzi sebou a už proste to píšem a už idem a dotváram to, vymýšľam nejaké zaujímavé prepojenia. Čiže vlastne robím niečo ako scenári v našich seriáloch, že veľakrát si myslím, že to akože má taký súvis. A dokonca jeden môj nápad som našla v seriáli. Stalo sa mi, že mala som nápad na video, ja som ho natočila, bolo neskutočne úspešné. Je to jedno z najúspešnejších mojich videí, je to vlastne ako moja postava Manky a tatka, zastavila ich polícia a Manka začala ako keby kričať po tom svojom partnerovi, potom teda manželovi, že ty si išiel rýchlo a pozri sa a dajte mu pokutu, a ten policajt sa zľutoval nad tým chlapom, povedal, viete čo, choďte. A na konci toho videa bol ten zlom, kedy si oni dvaja tľapli, že to znova vyšlo a že oklamali toho policajta, že tá žena na neho vlastne vykrikovala a on bol ľútostivý, takže ho poslal ďalej. Čiže a ja som to našla v tom seriáli o 2-3 mesiace, to proste bolo v telke, ten istý koncept, tak si hovorím, že aspoň som inšpirovala nejakého scenaristu a môj koncept videa sa objavil v televízii, takže inšpirovala som aj jednu z našich veľkých televízií. Třeba to jednou přijde, scénáře pro televizi a seriály. Možno hrať skôr asi by bolo pre mňa. Akože mám dva sny. Chcem hrať, ale chcem si to aj scenárovať. Tak to se teď ale daří. Áno. Scénáře si píšete. Ano. Jak vypadá produkční tým? Kdo natáčí, kdo střihá? Môj produkčný tým sa skladá niekedy z jedného človeka, čo som ja, alebo z dvoch ľudí, mňa a môjho partnera, s ktorým to natáčame. Všetko si zastupujem sama, alebo teda minimálne dlhú dobu som zastupovala sama, teraz som svojho priateľa naučila strihať v programe, hovorím, že toto takto. A naozaj už mu to ide tak dobre, že na ten hrubý strih mi to naozaj stačí, veľakrát mi to pomôže, pretože popri tom môžem zase riešiť nejaké iné veci, môžem riešiť k tomu texty, ktoré už publikujem vlastne s tým výsledným textom, nejakú fotografiu, čiže naozaj už tú prácu vieme trošičku skrátiť. A vie mi s tým veľmi pomôcť, čiže ale stále veľkú väčšinu zastupujem. Veľakrát si aj moja mamina mi volala, že kamarátky sa pýtali, že kto ti píše tie scenáre, a že ja im hovorím, že to si ona sama, a že nechápali, že sa to vlastne takto dá. Ale je to ťažké, ale baví ma to, a to je podľa mňa to dôležité, že nerobím to na silu, robím to stále, pretože že to je pre mňa potešenie. A verím, že to je aj vidieť, pretože na tom počte tých spoluprác to naozaj nepomer, že tých spoluprác je veľmi malý počet a naozaj tam vytváram stále len ten content, ktorý ma baví. A je to náročné, ale akože nechcem s tým prestať, lebo je to niečo, čo ma fakt naplňa, a splnila som si ten svoj malý dávny sen, že budem herečka. Zatiaľ akože sa mi podarilo, môžem sa pochváliť, a už to zo Slovenska ľudia videli, že som si zahrala malú rolu v jednom z najobľúbenejších seriálov našich na Slovensku, a možno na budúce niekedy. Ale bojím sa, že by ma to mohlo zamestnať až tak, ten seriál, keby náhodou, že by som nemala čas na ten voľný content, zase svoj, čo by ma mrzelo, lebo vlastne mne to príde ako keby, mrzalo by ma, keby tí ľudia o to prídu, že im nestíham vytvárať to, prečo proste prišli. A ďalšia vec, ktorú by som možno podotkla, čo si mnoho ľudí neuvedomuje, že našťastie mi také správy nechodia, ale mám svojich kolegov, ktorí si toto prečítajú denne, je, že choď robiť manuálnu prácu, že toto není práca, že rob rukami, že u nás máme proste v tendencii, pokiaľ človek nerobí rukami, nemá lopatu, nestavia dom, tak nie je to práca preňho. Naozaj veľakrát to počúvam aj na ľudí, čo sedia za polkadňou, že to nie je, to sa nenarobí, že to proste nie je ono. Ale veľakrát si proste všímam, že ľudia dostávajú ten hejt, že choď pracovať, a niekedy si ako keby neuvedomujú, že koľko času to zaberie, že naozaj vytvárame ako keby vyslovene zadarmo ten content pre nich, že ich krmíme pravidelne nejakými tipmi, dá to veľakrát námahu, často sedím po nociach nad tými scenármi, často idem na výlet a môj výlet väčšinou je o natáčaní, že ono sa to niekedy naozaj, že nezdá. Bavili jsme se o té úspěšnosti a o lidech, kteří vás sledují.
Vyhodnocujete si nějakou analytikou, které video fungovalo lépe, které hůř, přizpůsobujete ten obsah podle těch statistik? Pozerám to, sledujem to veľmi intenzívne, pretože riešim to tak, že keď nejaké video nezaberie, ja neviním algoritmus. Ja som človek, ktorý vždy vinil seba. Čo môžem urobiť lepšie preto, aby to tých ľudí bavilo na budúce zase viacej. Čiže už mám vytipované, aký content mi sedí, na čo sú ľudia zvyknutí, ale môžem povedať, že je to veľmi rôznorodé, že nemusím zastupovať iba tú vtipnú časť, ale sú naozaj ľudia zvyknutí aj na tú módu stále, pretože som s ňou začínala a na videách sa všetci obliekame, takže to tam vidia, pýtajú sa na to. Takisto ako človek, ktorý preferuje rastlinnú stravu, tak mám aj veľa ľudí, ktorí ma sledujú, ktorí jedia teda skôr vegánsku alebo vegetariánsku stravu a veľmi sa zaujímajú o to, že kde, na akom hoteli som čo jedla, v akej reštaurácii som sa dobre najedla, kam by som odporúčala, či sa v tej danej lokalite dá najesť aj s takýmto jedálničkom, pretože povedzme si, že ešte Slovensko nie, u nás minimálne v Slovensku je to ešte také, že v plienkach niekedy, niekde ma to už dokáže prekvapiť. Čiže je to rôznorodé, sú to veľakrát aj typy z bytového dizajnu. Akože naozaj ten koncept môže byť rôznorodý, čo sa veľmi teším, ale primárne hrajú prím vtipné videá, ktoré majú najvyššie dosahy a po veľmi dlhej dobe môžem povedať, že rodina je u mňa najúspešnejší koncept. Moja tínedžerka je najobľúbenejšia osoba, ktorú hrám. Asi aj preto, lebo ja som ako mladá tínedžerka nemala príležitosť alebo čas na to byť taká, pretože s maminou sme žili od 14 rokov, keď som mala 14 rokov sama. Takže som nemohla byť protivná tínedžerka, nemohla som jej sťažovať život ešte viac ako bol. Som takisto aj z veľmi nízkych pomerov rodín, čiže nikdy som nezažila, že by mi všetko padlo do rúk, čiže naozaj sme niekedy museli riešiť, že čo budeme jesť a podobne. Čiže nemala som čas byť takouto úplne tínedžerkou. Čiže ja si to niekedy až kompenzujem v tých videách a tou odutosťou veľakrát sa až tak vcítim do tej osoby, že sama sebe mám chuť dať facku, aká som otravná. A možno aj to je ten znak, prečo si ju obľúbili, lebo jej až tak veria a či už sa v tom nájdú tie mladé dievčatá, alebo sa v tom nájdeme baby, ktoré už ten tínedžerský rok alebo ten vek prešli a boli také, alebo nás vidia v tom tie maminy, ktoré majú teraz tie 11, 12, alebo akože ten tínedžerský vek sa posunul z tých 16, 17, 18 na 12 rokov, že naozaj to môžeme vidieť, že aj čo čítam, že naozaj už 12, 11 ročné deti sú papulnaté a už sme vyspelejší. Myslím si, že ten vek, tá hranica tej vyspelosti sa trošku posunula a tie maminy vidia tam v tom tie svoje dcery, tých svojich synov a je im to blízke. Opäť je to proste ten pocit a nejaké to spojenie, ktoré si ľudia môžu v rámci tých videí spojiť. Čiže je to niečo, čo sa nám v živote stane a veľakrát si možno aj my povieme, že to sa môže stať iba mne. Ja to natočím a zistím, že wow, ono sa to deje veľmi, veľmi veľa ľuďom a ešte jednu vec som zabudla vlastne s tými videami, ktoré, čo som spomenula, že veľakrát ľudia napíšu, že choď pracovať, že toto nemá zmysel, ty si nič, proste ty si pseudo-influencer, to nemá s prácou nič spoločné. Ja ani nedokážem spočítať tie správy, čo mi prídu, ktorými napíšu ľudia s depresiami. Ktorí mi napíšu, že mám úzkostné stavy a keď mám úzkostný stav, idem na tvoje videá, pozriem si ich a zlepšíš mi náladu. Pre mňa to prvá správa, ktorá mi prišla, mne sa stisli normálne, že slzy do očí, pretože som nečakala, že ja nejakým takýmto spôsobom môžem niekomu pomôcť, že ja, ktorá sama pre seba tvorím tie videá, aby som sa dostala z nejakých ťažších situácií, alebo keď mám blbé myšlienky, lebo máme ich veľakrát mnohí a táto doba je veľmi rýchla a intenzívna, čiže povedzme si, že tá depresia, viac sa o tom hovorí. Bola tu kedysi s nami, vždy tu bola, teraz je viac preberaná aj na sociálnych sieťach, viac sa ľudia v rámci toho zbližujú a je neuveriteľné, že nepredstaviteľné pre mňa, že ja mojim videom dokážem pomôcť niekomu v jeho ťažkej chvíli. Či príde domov z práce, nahneval ho šéf, alebo má chuť proste dať výpoveď, alebo dostal tú výpoveď, alebo má nejakú ťažkú životnú situáciu a
zapne si moje video a on sa na ňom zabaví a ako keby odíde z tej reality na chvíľu. To je akože, vždy som mala, že chcela som nejakým spôsobom pomáhať, že bol môj zmysel života, že niečo musím svetu dať. Nechcem odtiaľto odísť iba tak, že bola som a od pár rokov sa zabudne, ale chcem odísť s vedomím, že niekedy som niekomu, aj keď jednému človeku vedela nejakým spôsobom proste, že pomôcť. Takže to som ešte chcela dodať k tomu, že akože nečakal som, kam tie videá dojdú, ani by mi to vlastně nenapadlo. Tak budeme přát, aby se i nadále dařilo, Děkujem. aby videa a vtipná videa měly úspěch. A to byla Denisa Višňovská, která teď vyrazí na výpravu po jižních Čechách a také po Budějovicku. Bude objevovat a bude vás také informovat o tom, co zažila právě v tom obsahu. Takže pokud vás zajímají jižní Čechy, Budějovicko, nalaďte kanál Denisy Višňovské na Instagramu, TikToku a YouTube. Na všech 3 hlavních platformách a můžete se pobavit a také něco dozvědět tady z destinace. Děkuji moc krát. A já děkujem, budem se těšit. To byl podcast TravelCon, který jsme natáčeli v průběhu konference TravelCon 2024, odborné konference cestovního ruchu, která se každoročně koná v Českých Budějovicích na výstavišti. My jsme v pavilonu Z a také tady v improvizovaném studiu od Třilamy, půjčovny obytných vozů z Českých Budějovic, kde jsme si rozbalili takové krásné studio. Tak díky, že jste nás sledovali, mrkněte i na další příspěvky z této konference a budeme se těšit zase za rok na viděnou. Ahoj. Ahojte.